Milí Kežmarčania, práve som podpísal pozvánku, na ktorej je uvedené: Vážený pán starosta obce Ľubica, inžinier Ján Kapolka. Dovolujem si vás pozvať na osobné stretnutie štatutárov obce Ľubica a mesta Kežmarok v súvislosti so zápisom zmeny hraníc katastrálnych území Ľubica a Kežmarok. Navrhujem, aby sa stretnutie uskutočnilo vo štvrtok 14.8. o 11. hodine v budove radnice v Kežmarku. Ak vám tento termín nevyhovuje, navrhnite iný vhodný termín stretnutia. Mám za to, že spor, ktorý trvá už 33 rokov, je nutné vyriešiť. V prvom rade by sa mala rešpektovať vôľa občanov. Preto je dôležité najprv sa stretnúť a povedať si, že či ochota aj z vašej strany na riešenie tejto situácie je. V rámci mesta ja som pripravený vypočuť si vaše návrhy a v prvom rade budem rešpektovať vôľu občanov žijúcich na danom území, aby mali zabezpečené všetky činnosti a služby, ktoré mali aj doteraz.